Tuto pieseň som zložil pre väznicu, pre všetkých ľuďov, aj pre Perlu. Tuto pieseň zložil väzeň, menoval sej Tokarian, ktorý zabil svoju ženu, čo ju miloval Tokají. Náčelník sa z okna hladí, potichučku hovorí, nemal si aj svoju ženu zabiť, čo ju meno Tokandian. Tuto pieseň ja som zložil od nás Čoviec do Jastrábia, čo som pokradol všetky kury, bola som ja Tokandian. Keď ja pôjdem Do kostola. Kladnem si ja pred oltárom a budem prosiť Pána Boha. A do cečky tebe nemám